No, ja vás zasa vítam. Mali sme tu menšiu pohromu, trošku nám dačo začalo horieť a toto tu hore začalo tak vrešťať, že som to počul aj cez svoje sluchatka. A pri tejto... Ty si to nepočul a sedel tam? Ja vám poviem, čo to Janko spravil. On si sedí, počúva muziku a myslí si, že mu tam nejaké ďalšie tieto hlásenia idú, že to len tak v tej hudbe. Nie, Janko, to je požiar. Vybehnem tam, celá kuchyňa od dymu, ty kámo. Dobre, lenže Maťo, prečo si vybehol tak neskoro? A viete, kto za tým je? Ono to bol, no. Viete, kto za tým je? Ja som sedel hore v izbe a som si tu nechal zohriať polievku. Ukážem vám ten hrniec, hej? Ako vyzerá. Takto vyzerá zohriatá polievka. No, už keď sme tu, tak vám ukážeme náš byt. No, takto vojdete do bytu. No, potom, tuto je Maťová izba a tuto je moja izba. Tam vzadu máme vecko a tuto máme kúpeľku. Ešte to tu zažnem, počkať. No, to máme zo sauny nejaké oblečenie. To som ja, čo Maťo? Toto je moja izba, no. Takto to asi vyzerá. Taký stôl. Ináč, no momentálne to tu smrdí zhoreným jedlom, ale normálne to tu vonia takým drevom, však vidíte, to je také v štýle Ikei. Takže tá izba vonia tak príjemne, no. Nie je to taká drevotrieska, ako sme zvyknutí na slovenských internátoch. A Maťo má takú trošku fialovejšiu izbu, on dostal také pekné záclony fialové a mal to aj koberec. A ešte si zohnal aj fialové obliečky. Z domu, že? To mám z domu. A plachta som tu našiel po takých Španieloch, čo hej. A ešte tu má Maťo aj sviečku fialovú, tá tu tiež bola. Takže no a Maťo asi takto vybalený ešte. Ešte nie sú vybalený. No, takže... My vás zdravíme a budeme vás zasa informovať o tom, ako sa nám darí jesť. No snáď sa najeme dnes, no.